Wu-Tang Clan je navždy. Keď počujeme v skladbe tento zvuk a počujeme tento flow, tak vieme, že na 99% ide o skupinu zo Staten Island. Pôvodný Wu-Tang mal 9 členov: RZA, Jazza, ODB, Method Man, Raekwon, Ghostface Killah, Inspector Deck, U-God a Master Killah. RZA je mozgom celej operácie, hlavný producent, vytvoril charakteristický a drsný zvuk. ODB bol ikonický pre svoju chaotickú, nespútanú energiu a nepredvídateľné vystupovanie. Celá identita skupiny je prepojená s východnými bojovými umeniami a mystikou. Názov Wu-Tang Clan pochádza z kung fu filmu Shaolin and Wu-Tang. Debutový album z 93. roku Enter the Wu-Tang sa považuje za jednu z najvplyvnejších hip-hopových náhrávok všetkých čias. Jeho drsná produkcia a surový zvuk pomohli definovať subžáner hardcore hip-hopu. Ak sa ti video páčilo, tak mu daj like a pre viac takýchto videí ma nezabudni sledovať.